Ľudia, čaute, vítam pri tomto vlogu a nachádzam sa tu spolu s Alexom na Kozom vrchu, je to vrch Breziny v Trenčine a pozerajte, ako sme vystrojení, je tu Fénixa za 50 eur a Alex zasvieti ju. Daj, je, tak toto svieti, fakt, myslím si, že s týmto uvidíme na traili úplne bez problémov. Aj takýto univerzálny tu má batériu prilepenú páskou na prílbe a ja som si takto dal dve čelovky, jedna takáto veľká a druhá trošku menšia, vyzeráme jak Indian, no dobre. Dobre, no, takže takto by to bolo, ak sme šli minule nedávno. A teraz keď zapneme, nie, to musíš podržať. Ja aj to musím. A takto to bude vlastne teraz ponovom. Tak toto bude super. Myslím si, že môžeme ísť. Vyzerá to ako mega dobré. Hej, ja si tiež myslím. Ja ideme i na Kozí vrch, trail z Kozieho vrchu dole k výstavisku. Takže držte nám palce a my... Začína trošku aj snežiť. No inak fakt. Dobre, takže ja si myslím, že môžeme ísť na to. Poďme na to. IG first. dobre. Hej. Dobre. Tu je skok, ale takto ho obídem do boku. Kde? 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 Počkaj, zasvetím takto. Hej, srnka! No poďme! Hej, ty vole! Srnečka tam bola, no? Paráda! Neviem, či to bolo na tej kamere vidieť, hej. Ale bola tam. Dobre, ideme. To je taký drop, no drop také. Tá, bum. Trošku som to nedoletel, hej. A tá Fénixa, fakt je to top, hej. A teraz trošku taký zaujímavý úsek. Poďme na to. Dropík. Fajn. Posvíc. Na jump. Idem. Až na to, že padla čelovka aj mne, tak paráda. Jaj. Doľava. Ja idem rovno. Hej. Tak čakaj. Lebo tam sú padnuté konáre. Hej, veľmi dobré je to svet. Á, už sme skoro pri výstavisku. Už to bude. Tak, také posledné korienky. A sme na lúke za výstaviskom. To bola paráda toto! Tam už hrad vidieť naľavo. Snáď ho vidíte. A tu je výstavisko a Seahawk Max a tak ďalej. Toto bolo super. Áno, a takto je to bez tej Fénixy. A nedojazdili, ale je tá Fénixa parádna. My sme bez problémov videli, hej, ako... A reálne ja som ho za tebou. To väčšinou je také, že si skrýva vidíš pred seba. Hej. A toto bolo, že si videl podstate 50 metrov pred sebou. Áno, tá Fénixa fakt je to neporovnateľné s inými čelovkami a oplatí sa do toho investovať, ako fakt je to výhodné. Takže ďakujem, no. To je ešte tá najvlastnejšia v podstate. Hej, 25R, potom je 30R a potom 35R. Hej, no. Ale ja si myslím, že za tých 50 eur to je úplne dostatočne. Ja si tiež myslím, pohode. 600 lumenov a vidíš v podstate 107 metrov pred seba. Hej, presne tak. Dobre ľudia, ďakujem za to pozranie, dúfam, že sa vám to páčilo a namotivovalo vás to, aby ste tiež niečo takto spravili. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.